Ahojte, dobrý večer všetkým želám, jak sa máte, máte sa dobre, ideme na to, ideme na tie protiteroristické jednotky, takže poteším aj niekoho, uvidíme. Messi. No jak si na tom? Pol pro mňa prvé. Napríklad Nemci majú SEK, GSG-9, GSG-9 majú oni Nemci. Majú... Francúzi majú Bree-Ride. Počkaj. Musím takto spraviť. A my máme, Slováci majú Lynx Komando a PPU. Takže aj PPU majú štatutár, že je protiteroristická jednotka. Takže sa mi to ľúbi, že chalani sú už protiteroristické jednotky na každém krajském raditeľstve je jedna protiteroristická jednotka. Takže tak to je. No. Ideme kúknúť. Tady mám napríklad Jaj. Tasmania SOG Head Tasmania Police Special Operators Gruppe SOG. To sú zas Austrália. No, v Rakúsku majú Ekokobru a majú špeciálnu jednotku, že Vega sa to volá. A potom Češi majú útvar rýchleho nasazení. Angličania majú SCO 19. Takže tak. No, som zistil, že aké sú napríklad aj SAI sa volá jedna protiteroristická jednotka, Jean Marais a také všelijaké protiteroristické jednotky. Takže tak každá krajina má svoju protiteroristickú jednotku. Sú aj vybavení bajakmi a samopalama. PPUčkari majú napríklad Glocky 17 majú pištole, potom majú samopále, majú APC-9, APC-9, Burgerdomet, Heckler&Koch MP5, potom majú samopále ZOR 58 a niekedy som kúkal, takže niekedy majú aj v niektorých jednotkách napríklad majú aj AR-15 a také veci všelijaké, takže každé krajské raditeľstvo majú svoj pohotovostný policajný útvar a oni patria tiež akože štatutár protiteroristických jednotiek, takže tak. Už není to obyčajná policajná jednotka, jak volá, kedy je to protiteroristická, takže tak. Takže som takže som rád, že to tak je a
Je to paráda, no. GSG 9 sú parádni, aj SEG je parádny, tež. Oni sú dobrí. Nemci zahraniční sú dobrí, akože Francúzi. Ideme kúpom. Napríklad také to sú oni, Bry, Police, Bry, Paríž. To sú Francúzi. Bry. Potom Bry. Police, Paris. Oni majú tieto všetky protiteroristické a protiteroristické jednotky aj svojich odstreľovačov, snajperov majú, aj pyrotechniku, vyjednávaču a mediku, potápaču, koho takého. Akých takých ľudí. A je to dobre, lebo ja mám rád takéto jednotky a rád by som sa vzdelával na takúto tému, lebo je to paráda. No, sú to oni títo všetky policajné protiteroristické jednotky, akože aj z celého sveta, oni majú špeciálne policajné operácie. Je to dobre, takže chalani majú tie hodné, nie roboty, takže pracujú. Lebo v nákupnom centri v Bratislave zásah museli vyvesť jedného človeka, on sa stal odpáliť zase, tak museli ho vyvesť tam. Museli mu ho vyvesť, aby nevyvedel. Tady mám ešte ne? To sú tež GPN a GNG sú tež GPN a GNG sú tež protiteroristická jednotka ve Francúzsku. Oni majú GPN, no. To je jak PPUčko, také niečo to GPN. Také niečo. My chcem porovnať, že G na G je na K, G majú 4. Right, Bry, G na G a G P N majú oni. Všetky títo francúzske protiteroristické jednotky akorát. Nationale Police asi, to je. Ginanga, Right a Bry, kamaráde. To sú veci. To sú také veci, že konec. Right. Oni majú takého psa nejakého znaku. Aj PPU Bratislava v znaku má psa, majú pitbulla, oni majú. Chalani majú pitbulla, to sú moji kamarádi a ja som rád. Je to dobré. Takže tak sa vám porozprávať o tých protiteroristických jednotkách. Takže tak.
GSG 9 sú dobrí, GSG 9 tiež. Aj SEG je dobrý. Takže GRGN Gendramer National. No, takže tak, priateľa, majte sa pekne a ahojte. No.